tomto videu vám predstavíme Office 365 a povieme si, aké služby nám ponúka. Určite sa každý z vás stretol s problémom, že žiaci a učitelia pracujú na rôznych počítačoch s rôznymi verziami Officeu, ktoré sa líšia iným spôsobom ovládania, s iným rozložením tlačidiel a niekedy aj inými funkciami. Ale Office 365 je nástroj od Microsoftu pre školy zadarmo, ktorý vám vyrieši tento problém, ktorý vám ponúka stále dostupnú najnovšiu verziu Office na trhu. To všetko podporuje ľahkú komunikáciu, zdieľanie súborov, spoluprácu na projektoch a podobne. Teraz si povieme 3 najzákladnejšie výhody tohto online programu. Prvá výhoda, že je využiteľný kdekoľvek a navyše aj kýmkoľvek, či učiteľmi alebo žiakmi. Podmienkou je mať prístup na internet. Druhou takou najväčšou výhodou je, že túto online verziu môžete využívať na rôznych zariadeniach, a to na notebooku, tablete či mobile. A navyše kdekoľvek sa prihlásite na ktoromkoľvek počítači či zariadení, stále máte najnovšiu verziu balíka Office. Poslednou treťou takou najzákladnejšou výhodou je bezpečná záloha dokumentov a dokonca máte všetky súbory na jednom mieste, a to vďaka službe OneDrive a službe Locality SharePoint. Office 365 nám ponúka tieto produkty, služby, a tá prvá sa nazýva pošta Outlook, alebo ináč povedané vaša nová e-mailová adresa. Vďaka tomuto novému balíku si viete oddeliť vaše súkromné maily od pracovných mailov. Táto pošta poskytuje až 50 GB na mailový priestor pre každého užívateľa. V tejto službe máte možnosť si nastaviť pravidlá a ďalšie iné upozornenia, napríklad pre nevyžiadanú poštu, ako je reklama. Druhou ponúkanou službou v poradí je OneDrive. Určite niekomu z vás sa stalo, že sa vám pokazil počítač a prišli ste o svoje dokumenty. Vďaka tejto službe si môžete svoje osobné dokumenty zalohovať online. Výhodou tejto služby je, že máte prístup k dokumentom v ľubovoľnom čase z ľubovoľného miesta a navyše vám ponúka kapacitnú veľkosť úložiska až 1 TB. Je možné zdieľať dokumenty s inými ľuďmi, a to rôznymi spôsobmi, ktoré nájdete vo videonávodoch. Tretím produktom je služba Locality SharePoint. Vďaka online službe sa k týmto dokumentom dostanete z ľubovoľného miesta a ako škola budete mať všetky dokumenty na jednom mieste. Navyše služba Locality umožňuje automatickú zálohu dokumentov a pridelenie prístupových práv k dokumentom. Štvrtou službou je kalendár. V rámci služby Office 365 každý užívateľ získava 2 kalendáre. Ten prvý je osobný kalendár, kde si môžete pridávať svoje súkromné udalosti a taktiež aj sviatky svojich blízkych, kde vás kalendár neskôr upozorní, že sa nejaká udalosť blíži. Druhým kalendárom je kalendár školy, kde môžeme vidieť udalosti, ktoré sa konajú v rámci školy, ako napríklad riaditeľská porada. Kalendáre je možné zdieľať s inými užívateľmi v rámci organizácie a taktiež aj prezeranie kalendára pomocou tabletu alebo telefónu. Prichádzame ku poslednej ponúkanej službe od Office 365. Každý užívateľ má prístup k najnovším verziám kancelárskeho online balíka Office, čiže stále pracujete v najnovšej verzii. Navyše každá škola má možnosť zakúpenia si licencie, kde jedna licencia je dostupná až na 5 počítačov, 5 tabletov a 5 telefónov.